Ako sa máš? Je to fajne, čerstvý vzduch, sviežo a pekné ptáčky čvirtajú. Jak si tam vyliezol? Fajne vysoko je ten strom. Keď pozriem. Banánov, tak som vyliezol. A čo je to za strom? Topoľ. Topoľ. Krásne vysoký. Nerozumiem, jak si tam vyšiel. Som si išla zabehať a zrazu pozerám, David na strome mi kýve. Láska, interview. Je to adrenalín? Brutálne, no, nepotrebuješ motorku. Bojíš sa o seba? Chvíľku zadarmo. Hej. Máš strach? Mal som, ale teraz nemám. Si mal strach zo smrti? Čo? Si mal strach zo smrti? Hej, A aký to je pocit? super. Super? Super pocit to je, lebo vidím, že máš strach o smrti a potom nezomrieš, tak ten strach prekonáš a potom si silnejší. Takže si to prekonal? No tak som proste musel sa odovzdať stromu a prírode a veriť mu. A veríš mu? A som si hovoril celú cestu hore iba jedno slovo. Ďakujem, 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 ďakujem. Pretože ten strom má môj život pod kontrolou. Takže musím mu byť vďačný a musím ho ľúbiť. Za to, že ma necháva po ňom liesť. A že ma... Takže si mu odovzdal svoj život, hej? A veríš mu. David! Má môj život pod kontrolou. Takže musím mu byť vďačný a musím ho ľúbiť. Za to, že ma necháva po ňom liesť. A že ma... Takže si mu odovzdal svoj život, hej? A veríš mu. David! Bože môj! Trochu zrušenia. To bolo zo strany. No hej. Aby si prilákal 200 000 fanúšikov, hej? Tak pozerám. Bože, to je úplne suché. Je vidno, v akej som výške? Láska, keď takto uvidí to video, tak ťa do blazinca zatvoria. Dávaj pozor na seba. Hej, to už je riskantné, no. Prestaň, veď to je také suché. Rukami alebo nohami. Veď to je úplne suchý konár. To nevieš, aký starý je ten topoľ. Veď to koľko môže mať rokov, taký veľký. Láska, ja ho milujem, ale on mi je vďačný. Ale on ma nezradí. A teraz čo s tebou urobil, jakú srandu? Si strelil z teba? Chcem ti povedať, že dôležité je mať hlavne pozitívny prístup. Nie ako máte, že tu sa zlomí, to bude zlé. Proste byť nadšený tiež z života. Predstaviť si, že čo ak teraz zomriem, čo ak spadnem a zomriem, aký som žil život doteraz. Na čo sa trápiť minútu pred smrťou, proste teraz si vyžívať každý okamžik a tým pádom bude každý okamžik večný a celý tento život má zmysel a nejaká smrť neexistuje, lebo všetko je práve teraz tu a teraz je večnosť. Proste si to užívať a tiež sa z prírody, čerstvý vzduch, fajné vtáčiky šviritajú a je to zábava, ma to baví. Chápeš, mať správny mindset, nebáť sa, veriť sám sebe a extrémne situácie človeka posúvajú ďalej, proste, no je to sranda. Idem dole, potom pokecáme. Dobre. Ako teraz?